Vítajte v hoteli Krokus, sledujete minútky s Melinou. Tentokrát si pripravíme májový demikát, a teda brinzovú polievku. Suroviny na prípravu sú smotana na šľahanie od Meliny, maslo 82%, takisto od Meliny, slanina, ktorú budeme škváriť, zemiaky, májová brinza, a teda najlepšia brinza, cibuľa, cesnák, bobkový list, mletá červená paprika, soľ a na začiatok slnečnicový olej. Najprv si oškriabeme zemiačky. Zemiaky sa k brinzi veľmi dobre hodia, takisto ako cibulka a slaninka. A zemiaky nám k tomu ešte aj polievku zahusťujú. Takisto si ošúpeme a nakrájame cibulu a cesnak. Rozohrejeme si hrniec, pridáme slnečnicový olej. Kým sa nám zohreje, môžeme si nájemno nakrájať aj cesnak. A cibulka môže ísť do hrnca. Cibulu si môžeme oprážiť do zlatistá, ku ktorej následne pridáme cesnák, papriku a urobíme si krásny paprikový základ. Kým sa nám práži cibula, môžeme si začať krájať zemiaky. Takisto na menšie kúsky. Čím menšie kúsky budú, tým skôr sa uvaria. Ešte chvíľku a môžeme pridávať cesnak. Už len posledný zemiak. A ideme na základ. Výborne. Cibula je peknej farby. Pridáme cesnak. Ten neprážime veľmi dlho, aby nezhorkol. A hneď pridávame papriku. Paprika sa pridáva do základu preto, lebo je to korenina, ktorá je rozpustná v oleji a teda teraz je na to najvhodnejší čas. A tou teplotou ešte zvýrazníme jej chuť. Takže kľudne pár lyžičiek. Dobre, premiešame. Takisto neprážime dlho, aby nezhorkla. A zahasíme vodou. Pridáme zemiaky a necháme variť. Takže zemiačky sa nám pomaly varia a ak som to nepovedal predtým, je veľmi dobre dať bobkový list do hrnca ešte predtým, ako sa začne polievka variť. Teraz si vymiešame brinzu s maslom, ktorú postupne budeme do polievky vkladať. Používame májovú brinzu, pretože májová brinza je, dá sa povedať, najlepšia. V tejto brinzi dáme maslo. Spolu to vymiešame. Postupne po kúskoch budeme vkladať do polievky. Brinza je vymiešaná. Môžeme pomaličky vkladať
brinzu vymixovanú s maslom do polievky. Predtým však vyťahneme bobkový list, aby sa nám nestalo, že ho rozmixujeme spolu aj so zemiakmi. Odporúčam si pamätať, koľko kúskov ste vložili, pretože niekedy sa minimálne na jeden zabudne a rozmixuje sa v polievke. Dobre, takže brinzu postupne po kúskoch vkladáme do polievky a stále premiešavame. Polievku som nesolil schválne, pretože brinza býva dosť slaná, takže radšej si polievku dochutíme až na konci. Ak vidíme, že je brinza rozpustená, pridáme ďalšiu lyžicu. Ak náhodou vznikajú nejaké hrúdky, toho sa nemusíme báť, polievku budeme aj tak ešte mixovať, keďže je to krémová polievka, takže hrúdky týmto eliminujeme. A už je tým teplom krásne cítiť tú brinzu. Výborne. Polievku môžeme začať mixovať. Predtým si ešte môžeme narezať slaninu na kocky. Ak budeme polievku mixovať, vyškvaríme si slaninu, ktorú budeme vlastne potom dávať na vrch. Môžeme použiť na začiatok kvapku oleja. Viem, že slanina je masná, ale tento olej nám pomôže tú slaninku vyškváriť trošku viac. Kým sa slanina škvarí, pustíme sa do mixovania. Samozrejme, pri mixovaní zabudeme ešte pridať smotanu, ktorá nám tú krémovitosť polievky ešte zvýrazní. Je domixované. Polievku ochutíme, doškvaríme slaninu a môžeme podávať. Takže slaninka je vyškvarená. Ešte dochutíme polievku. Určite soľ. Celkom dosť, brinza nebola až natoľko slaná. Môže byť, podávame. Prajem dobrú chuť, ďakujeme, že sledujete Minútky s Melinou na www.melina.sk.